Vy keď máte také tie výmeny a dáte celú silu do toho, jak Superman, aby ste trafili loptičku, robíte aj také zvuky, že ja, chodo, čo? Niečo také? No, trošku. Áno, tak skúsme demo ukážku, predstav si, letí loptička, ideš odraziť, urob ty svoj pokrik a budeme všetci štyria, tak ideš? No, to bolo výborné, tak ako keby mala húsenica nádchu. No, teraz ideš ty? Aj. Aj, dobre, ideš? To bola taká flegmatická ťava, dobre, a teraz ty? Aj tiež. Aj, no, okej, okay, super, ďakujem.